Predvádzacia akcia. Žiadna suchá teória, ale reálna prax. Urobíme z vás profesionálov na projekty. Na predvádzacej akcii Kladenie vinilovej podlahy vám Hornbach ukáže 3 druhy vinilových podláh a spôsoby ich kladenia. Vinil ponúka dve nesmierne výhody. Je univerzálne použiteľný a je robustný. Na voľne prístupných predvádzacích akciách naživo v našom predvádzacom stánku uvidíte všetky potrebné pracovné kroky. K ním patrí jednoduché a rýchle kladenie plávajúcej vinilovej podlahy. Aj keď sa kladie bez použitia lepidla, presvedčí vás silným prilnutím k podlahe. Rovnakým spôsobom je možné spracovať tiež samolepiacu vinilovú podlahu. Naozajstná dizajnová podlaha, bez viditeľných škár, za to so vzhľadovo skutočnou povrchovou štruktúrou. Zaujme najmä vďaka svojej odolnosti. Pri vinilovej podlahe so systémom Klik sú k dispozícii dva varianty. Lamely, ktoré pozostávajú kompletne z vinilu, sú odolné proti vode, preto ich možno použiť aj v kúpeľni či v kuchyni. Lamely s obsahom dreva sú oveľa robustnejšie a príjemnejšie na chôdzu než laminátové podlahy. Okrem toho, vďaka nim môžete odstrániť drobné povrchové nerovnosti. Takže vzbudili sme vašu zvedavosť, alebo by ste si chceli všetko sami vyskúšať? Potom príďte navštíviť naše voľne prístupné predvádzacie akcie naživo k nášmu predvádzaciemu stánku, pozrieť sa, opýtať sa a všetko si sami vyskúšať. Každý piatok a sobotu v októbri v uvedených časoch.